Viac ako 700 divákov videlo v sobotu 25. januára ďalší úspešný zápas, ktorý hokejisti z MHK Bemako Humenné tentokrát odohrali proti súperom z Galnice. Na zápas nastúpili 4 peťky humenských hokejistov ako obvykle s odhodlaním vyhrať. Prvých 15 minút zápasu tomu síce nenasvedčovalo a presilovka po vylúčení Martina Hopkoviča už vôbec nevyzerala ako výhoda pre domácich, aj napriek tomu sa Humenčanom podarilo skóre otvoriť. Keďže hostia presilovku nevyužili, v prospech domácich sa o to postaral Richard Ficko. Pri tomto počte domácich hráčov sa pri častom striedaní nestíhali hokejisti ani poriadne zahriať. To sa však výrazne neodzrkadlilo na kvalite hry domácich a už vôbec nie na konečnom výsledku. O celkovej preváhe Humenčanov svedčil aj samotný počet striel už po prvej tretine. Druhú tretinu začal hneď v prvej minúte v plnom nasadení Erik Bochňa, ktorý zvýšil stav na konte domácich na 2-0. V bráne domácich chytal počas celého zápasu Imrich Petrík, zatiaľ čo na strane súperov sa po zranení brankári prestriedali. To im veľmi nepomohlo, keďže do konca zápasu aj napriek agresívnejšej hre inkasovali hostia ešte 3 góly, 2 od Erika Bochňu a 1 od Jána Skokana. Zápas mužstiev MHK Humenné a HK Slovan Galnica tak skončil stavom 5-0. V sobotu 1. februára budú Humenčanov hostiť hokejisti z Rimavskej Soboty. Už teraz je však jasné, že o celkovom víťazovi druhej ligy, ktorý si zahraje baráž o postup do prvej ligy, rozhodne zápas medzi MHK Humenné a MHK Dubnica nad Váhom.